Zprávy televízie Severka. V rámci pietných spomienok na udalosti SMP si obyvatelia Žiliny uctili v lesoparku Chrast pri pamätníku civilným obetiam SMP zavraždených vojakov a spoluobčanov. V roku 1945 tu bolo exhumovaných 32 tiel. 10 z nich bolo identifikovaných a ďalších 16 identifikovali až v roku 1968. Toto miesto bolo označené pamätníkom s vyritými menami padlých v roku 1948. Na Slovensku sa takýchto masových hrobov našlo viac ako 200. Moje vedomosti sú sprostredkované podľa informácií, ktoré som dostal, že po vojne obyvateľia okolitých obcí dali na vedomie, že v tejto oblasti Chrastie bolo počuť v období mesiacov december, január streľbu. Takto bolo odhalené i toto miesto tragédie, miesto, na ktorom boli v priebehu mesiacov december až január povraždení mladí antifašisti, partizáni, vojaci, žandári, ktorí zaistili nemecké gestapo alebo bezpečnostné zložky jedného z oporného bodu Einsatz 1. Po exhumácii týchto povraždených si tí, ktorí by boli mimo Žilinský, rodina zobrala domov do svojich obcí a Žilinskí sú pochovaní na starom Žilinskom cintoríne vedľa vojakov 1. Československého armádneho 6. praporu. Na týchto miestach si spomínam napríklad na jednu represáliu, síce to nebola proti civilnému obyvateľstvu, ale proti skupine maďarských vojakov, ktorí opustili nemecké rady. Bolo ich, myslím, 20 alebo 21. A pred nami, pred očami detí, takých ako som bol ja, 8-ročný, 10, proste detí, ktoré sme sa sankovali na lúke, nechali ich vykopať hroby, vyzlieť sa a postrieľali ich. Preto aj z profesionálneho hľadiska historika, ale aj osobne zainteresovaného svedka záveru vojny. Chcem vyjadriť presvedčenie, že takéto miesta ostanú na pamäť aj tých obetí represálií, ale vôbec obetí vojny a nemôžeme to brať na ľahkú váhu. Preto stále verím tomu rímskemu filozofovi, ktorý povedal, že národ, ktorý si neváži históriu a zabúda na ňu, tento národ ju musí prežiť znova. No ja myslím, že takéto niečo nikto nechce prežiť. Spomienkové oslavy pri príležitosti 71. výročia vypuknutia Slovenského národného povstania sa na území Žilinského kraja uskutočnia na viacerých miestach. Tradične vyvrcholia pri pamätníku francúzskych partizánov na vrchu Zvonica nedaleko Strečna. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.